Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a toto je také informačné videjko. Bude o tom, že teraz do konca týždňa až sobotu alebo nedelu vyjde video nejaké, lebo som preč, takže trošku si dám pauzu od toho. A možno sobota, nedela, alebo možno aj pondelok toto video je nezostrihané, lebo tu nemám ani počítač, nič zostrihať. A skúsim tu niečo potom aspoň natočiť a potom to uvidíte až na internete tak o týždeň a vyskúšam aj nejaké nové vlogy potočiť a ešte chcem sa vás opýtať, teraz robil taký, že Exploited, robil si názov tých fanúšikov alebo tak, niekto proste Selassie má tých felákov, feláci, tak by som vám dal takú úlohu, že čo keby ste aj vy si vymysleli vlastný názov pre našich fanúšikov, teda aj konkrétne pre teba, čo by sa tak hodilo, napíšte mi to dole do komentáru. A ešte vás chcem o jednu vec poprosiť. Za chvíľku chceme splniť ten cieľ tých 10 000 odberateľov. Tak budem rád, ak máš viac účtov, alebo hoci koľko, tak budem rád, ak nám dáš odber zo všetkých účtov. Máme zober mobil, hoci komu, nech nám dáš ten odber. Chceme to číslo spraviť, tých 10 000, to je dôležité dať. Moc nám tým pomôžete, i keď vieme, že to budú neaktívne odbery, ale to číselko by sme tam strašne moc chceli vidieť, takže ak máš viac účtov, budeme moc radi, napíš dole do komentáru, ako by sa mali volať naši fanúšici a ospravedlňujem sa, že dlhšia neaktivita bude teraz na kanáli, takže tak. Ale čím skôr video bude, takže sa máte na čo tešiť. A tie videá, čo teraz budú, čo pôjde to video najbližšie, tak to bude nejaké zase lepšie videjko. Takže sa majte. Dajte like na video ešte, takže dajte odber, ja to zase opakujem, takže dajte odber zo všetkých účtov, dole do komentu názov, ako sa budete volať a tešte sa na nové videá a čau.